Z tých 800 000 môžeme dostať len 400 000 na robotu, na materiály a 400 000 pôjde na mäkké projekty. Tak som povedal, že vlastne s tým sa to asi robiť nedá, 8 km mostík, takže taká nelogika. Ja si myslím, že tam by trebalo tiež robiť nejaký lepší poriadok a lepšie zefektívniť peniaze, ktoré sa dostávajú z Európskej únie na stavbu týchto lesných ciest alebo týchto opatrení ekologických. Pán Maľo, keď sa už pár rokov zaoberáte vlastne témou pôvodne, či ste sa venovali aj takej otázke ako globálne otepľovanie a skleníkový efekt? Viete čo, napadlo ma to pred 2 týždňami, a to je čestne pred 2 týždňami, keď v 3. týždni toho roku prišla tá hmla a také hmly vlastne si pamätám, boli pred 20-30 rokmi, keď som chcel ísť na služobnú cestu autom a som musel chodiť, bo som v Stavbarčine, tak pre mňa bola hrôza ísť v októbri, novembri, decembri, v januári na služobnú cestu, lebo také boli husté hmly, že jednoducho sa nedalo ísť. A nakoniec tie hmly pomaličky prepadli, ani sme si nevšimli, až teraz sa objavili. Tak som išiel za pánom Kravčíkom a som ho poprosil, počúvaj, vysvetli mi, že jak to vlastne s tým globálnym oteplením, čo to je vlastne skleníkový efekt, a prečítal som aj nejaké veci, som si bral z internetu. Potom pán Kravčík mi dal jeden graf, ukázal, čo vlastne vedci vydali. Medzinárodný panel vydal o klimatickej zmene a povedal mi, že rapidné oteplenie Zeme začalo v roku 1975. Tedy začala krivka oteplovania Zeme rýchlo stúpať. A tu som si spomenul, však tedy som mal 25 rokov, vtedy naša krajina vyzerala podobne tak na tomto obrázku. Bolo plno hmly, vlastne, že bolo vlhkosti. Nedalo sa jednoducho jazdiť. V noci jazda nebola možná. Bolo plno mrakov, keď si spomíname, cez deň bolo vyparovanie, bola rosa, v noci padal dážď, rosa spadla a to sa opakovalo. Rieky boli plné vodou, v roku 1975 ešte boli plné vodou. Boli tu hrádze, ešte také medze medzi polami, keď ste išli do poľa, tak ste išli popri nejakých kríkoch a v tých kríkoch bola priekopa, tam stala voda. To všetko tak bolo, jak tu je. A bolo viacej vyparovania, tie červené štípky znamená, že ktoré miesta boli ohrievané. Tých miest bolo na Zemi oveľa menej. V lese napríklad tu dáme jednu šipku a na spodnom obrázku, keď sa pozrieme na spodný obrázok, v jakej situácii sa nachádza krajina dneska, v lese máme tých ciest, ja by som tak povedal, 20 až 30% je na Slovensku zhutnenej pôdy v lesoch, kade prechádzajú traktory a všelijaké džipy a všelijaké nákladné autá. Tu sa ohrieva krajina, keď pozrieme, zmizli tieto všetky medze, hej, vlastne tu sú cesty, zase sa ohrieva krajina, vyparovanie menšie, v riekach máme málo vody a tá všetká voda, jasne, že sa nemôžu naplňať rieky, keď sa odvodňujú lesy, voda rýchlo odteká do morí, keď sa odvodňujú, potom luky sa odvodnili, rieka odteká rýchlo do oceánov a viacej miesta je, kde môže svetelná energia zohrievať túto našu Zem. Ale pozrime sa, oceány stúpajú každý rok 2 až 3 mm. Táto voda stade sa stratila tu. A my, normálni ľudia, čo vieme, čo je skleník, bo toto je skleníkové plyny, aj toto je skleníkový plyn, ktorý tu nám chýba, pretože vlastne my ho tu nemáme a tá slnečná energia teraz nemá nejaké prekážky a slnko nám túto Zem úplne prehrieva. My sme ju odvodnili, lebo sme ju odvodnili. Keď sme ju odvodnili, tak sme ju museli vysušiť, sme ju vysušili. A teraz smelo nám ju slnečná energia prehrieva. Nemá nejaké prekážky. Keď tu sú mraky, tak mraky vlastne odoberajú vlastne na intenzite toho tu všetko. Potom voda bere tú energiu, potom sa vyparenie všetko. A teraz táto krajina vyzerá takto tu. Ja by som vyzval všetkých vedcov na celom svete, že tento skleníkový plyn, čo tu je H2O, ten nám tu chýba v tomto skleníku. Lebo keď nebude v skleníku voda, obyčajný skleník vyschne za 2-3 dní. A ten náš veľký skleník, ktorý tu funguje, ten nám vyschne za niekoľko rokov, lebo už je pomaly bez vody. Takže prosil by som aj vedcov, aj politikov celého sveta, že by sa nad týmto začali zamýšľať, lebo už k tomu netreba, myslím, nijak veľa rozmýšľať, keď sa pozrieme na jeden obrázok, kde máme plno prekážok pre tú slnečnú energiu, na druhý obrázok. Len si ten obrázok nakreslite, sa na to pozrite a sa zamyslite, čo nás čaká, keď my tieto vody nezadržíme tu v tejto krajine. A možnosti sú. Nehovorme, že nie sú.
Pán Vaľo, hovoríte o vode, ktorá stieka vlastne z lesov, z hôr. Aké opatrenia by ste mohli urobiť, ale čo poskytujete, aby tú vodu zadržať v lesoch, zadržať tu u nás a nepúšťať ju niekde ďalej? Zase vrátim k týmto knižočkám. Sú tu opatrenia, kde si človek môže prečítať, čo tam navrhujem. Ale my sme už tu na Zakarpatskej Ukrajine. V roku 2007, keď sme robili tie cesty, tak sme postavili na Apickej poline takéto jazero, lebo tam 4 pramene vytekali a vlastne to bolo také od duše, že bože, tak dal si nám tú vodu a my len tak púšťame dole a tam eroduje tú pôdu. Nasypali sme tu trošku takých hrádzí. Za hrádzou sa takto sformovala zem, dneska už je tak po 4 rokoch, ale tedy som ešte nič nevedel o povodniach, že som to rozmýšľal o klimatickej zmene. V roku 2009, keď som prišiel k tomu, že vlastne my našu prírodu odvodňujeme, vysušujeme a nakoniec ju slnečná energia prehrieva, tak pred našou firmou Perečine sme postavili, firma má 3 hektáre zastávanej plochy, tam vlastne sa ani kvapka vody neudrží, 3 jazera, 1, 2, 3 jazera a to v roku 2010 sme dostávali 4. jazero o ploche 3 hektáre. Ani v roku 2009, keď bola veľmi veľká horúčava, vlastne bolo vidno, ako to jazero sa vyparuje, keď prišiel dážď, doplnilo sa, vyparilo, doplnilo a v roku 2010 vlastne jazero vôbec hladina neklesala, pretože bolo dosť dážďov, aby to jazero bolo stále plné. Je tu 60 miliónov litrov vody. A posledne sme začali stavať pod jedným rekreačným zariadením tu na Zakarpatí vodozdržné jazera, ktoré vlastne zadržia 20 miliónov litrov dažďovej vody z plochy 5 hektárov a v lese nad týmto rekreačným zariadením v lese stávame v takých prehlbinách takéto hrádzky, tu ich vidno, že tu je 1, 2, aj tu ich vidno, že tu je 1, 2, 3, bude ich 8 a tu zadržíme takých 4 milióny litrov vody. Takže vlastne už robíme takéto projekty tu, aby sme ukázali, že to funguje. A toto zariadenie vlastne nemá tam vody. A ja som presvedčený, že na jar, keď sa budú púšťať tieto snehy, že tam bude všetko plné vody. A že dážde stade vytekať nebudú zaplavovať našich ľudí, a že tu v okrese Užhorod vlastne tá voda, čo spadla tu, ostane tu na tomto území.